tešíme sa, že stále je o to veľký záujem a ten záujem by teda nič nezastavilo ani naďalej, keby nás nestopol termín. Ďakujeme, že ste prišli a vypočujeme si pár slov na koniec výstavy, ktorú si potom zatvorí sám autor. Prehovorí kurátorka výstavy pani Katarína Bajcurová. Srdečne ju vítam. Terénovú písanku, publikáciu, ktorú vydal denník N, uvedie šéf-redaktor denníka N, pán Matúš Postolný. A nakoniec kamarát Laca Teréna Roman Harry Harván a druhý kamarát Vlado Slnko Šarišský zahrajú dve, tri, štyri pesničky. Tak. A dovolila by som si pozvať, kedy sa mu to bude hodiť, aj Laca, aby sa pár slovami prihovoril. A je to teda naozaj tak, že výstavu môžeš sám zatvoriť. Výstava bude otvorená do 20. hodiny. K dispozícii je u pani Kompaníkovej predaj terénovej písanky, ktorú bude podpisovať po ukončení programu finisáže. A to je asi všetko. Ešte raz vás veľmi srdečne vítam a prosím pani Katarínu Bajcurovú, nech sa páči. Milí priatelia, tak som veľmi rada, že ste v takom hojnom počte prišli rozlúčiť sa s našou výstavou. Keď sme ju začínali zhruba pred rokom pripravovať, tak sme sa ocitli v trošku prekérnej situácii. Keďže sme stali pri kultúre, tak hrozilo, že tá výstava nebude. My sme však prejavili odolnosť, nezľakli sme sa veľkého strážcu, roztočili sme kolesa, spolu s Lacom, Stáňou a Slovenskou národnou galériou. A dnes tu máme žatvu. Čiže výstava končí. S výstavou je to tak, keď kurátor pripravuje výstavu, tak najväčší zážitok, najväčšie dobrodružstvo je tá fáza tvorby. A keď ju otvoríte, tak odrazu je to ako dieťa, ktoré už je samostatné a ktoré vyplávalo do sveta a žije si svoj vlastný život. A táto výstava si žila naozaj veľmi intenzívny život. A čo o tom najviac svedčilo? Tak podľa knihy Návštev by som povedala, že to bol spokojný, nadšený, udivený a tak ďalej návštevník, o čom svedčia naozaj nádherné slova. Knihe Návštev. Dokonca som si prečítala, že to bol Vladimír Putin. Boli tu zápisy v rôznych jazykoch a z rôznych krajín. A pri individuálnej autorskej výstave sa neuvažuje o tom, že pripravíte nejakým spôsobom blockbuster, ktorý zaujme veľkú časť verejnosti. V Slovenskej národnej galérie blockbustery boli skôr tie výstavy, ktoré sa venovali nejakým širším vývinovým obdobiam, témam, boli to také veľké, dlhšie výstavy. Ale myslím, že v tomto prípade sa nám naozaj podaril taký autorský blockbuster, pretože to návštevnícke číslo, ktoré som sa dnes dozvedela, je celkom prekvapujúce a neočakávané a je to 9000 návštevníkov, čo je na slovenské pomery naozaj dosť. Takže to ste zatlieskali hlavne Lacovi a jeho umeniu. Takže pútnik Odysseus, do ktorého sa Laco rád štilizuje, pristane na chvíľu v rodnej Itake, ale znovu sa dá na ďalšie plavby. A keďže už máme rok 2020, rok okrúhly, a pre Laca to bude zvlášť významný rok, jeho prvá retrospektíva končí, ale my nekončíme, tak by som povedala, a čakajú nás ďalšie výstavy, ďalšie prekvapenia pre vás. A chcela by som povedať, že
to budú dve výstavy zatiaľ v Moravskej galérii v Danubiane a že budú, chcela by som spolu s autorom slúbiť, že budú na 80 až 90% úplne iné a nové. Takže ďakujem vám za pozornosť, Lacovi ďakujem za inšpiratívnu spoluprácu, Tani Hojčovej tiež za veľkú podporu a súdržnosť a užite si ešte výstavu. Ďakujem. Dobrý večer. V galerii som ešte... V galerii som ešte nehovoril, je to teda prekvapivé, že v galerii toľko veľa ľudí, asi je to iba znak toho, že tá výstava bola naozaj úspešná, to číslo, ktoré pani Majsorová povedala, je to obrazom. Ja mám rád čisto laicky Lácové obrazy, ale priznávam, že ešte radšej mám, keď rozpráva, a jeho rozprávanie mám teda ešte radšej ako obrazy. Preto som veľmi rád, že to svoje rozprávanie aj píše, a že píše pravidelne k nám do denníka N pred týmto týždňa, čo treba asi spomenúť teda Ďura Kušnírika, lebo to bola jeho zásluha. Takže Laco k nám píše pravidelne raz mesačne do novín a tie texty sú tak iné, tak magické. Povedal by som, že mám rád, keď sa píše v obrazoch a Laco píše v obrazoch. Niekedy sú tie obrazy veľmi abstraktné, niekedy sa dajú nahmatať, alebo teda predstaviť si, čo za nimi vlastne je. Tých textov je tak veľa a sú také dobré, že sme z nich mohli urobiť vďaka Lacovi knihu. Takže sme vydali túto knihu, ktorá sa volá Ténová písanka. Je veľmi čerstvá, lebo len piatok prišla z tlačiarne. A môžete si ju aj kúpiť, to je také okienko reklamné. Čo je pre mňa dobré, a teda veľmi som rád, tá kniha nie sú len texty, ale sú doplnené tými obrázkami. Sú to obrázky, ktoré kreslil Laco na iPade. A myslím, že je z toho jedna naozaj že veľmi podarená a dobrá kniha. A ja som veľmi rád, že keď táto výstava končí, tak môžete vlastne pokračovať s Lacom tou knihou a keď budete chcieť, tak si môžete kúpiť svojho teréna domov a budete vlastne mať svojho teréna, aj keď nebude na výstave. Takže ja ďakujem Lacovi, že tá kniha je a dúfam, že sa vám bude páčiť. Thank you.
Ja sa teším, že už to končí, pretože to, že to končí,
ako mne to naplnilo všetky očakávania, možno teda oveľa, oveľa viac, ako som toho očakával. A teším sa vlastne na nové začiatky. A špeciálne samozrejme som na adrese prišiel Maťo, môj kamarát celoživotný, takže ja ho poznám od mňa, celú rodinu. A som hrozne rád, že som mohol vydať tie svoje písanky. Elena, vidíš, povedala by si to? Dyslektik a vydatný. Takže ďakujem Maťo, Katarína, ďakujem všetkým z Národnej galérie a ďakujem vám, že ste prišli, priatelia. A naozaj, aj keď to na sebe nedám snáď, som dojak. A samozrejme ďakujem Harimu a ďakujem Slnkovi, zlatým kamarátom, že nádherné záhrady. Hudba je úplne úžasná. Ukončená.